Nákup amerických vrtuľníkov Viper sa posunul o krok vpred. Americká vláda oznámila Kongresu zámer dodať na Slovensko bojové vrtuľníky za zvýhodnenú cenu, o čom rokoval ešte bývalý minister obrany Jaroslav Naď. Ponuku sme dostali ako vďaku za vtedajšiu pomoc Ukrajine. Vrtuľníky Viper, ktoré nám Američania plánujú dodať, mali byť pôvodne určené pre Pakistan. Tento obchod však z politických dôvodov nikdy nebol ukončený. Predstavitelia Smeru potenciálny nákup vrtuľníkov pred voľbami kritizovali a hovorili, že ide o námorné vrtuľníky, ktoré by na Slovensku nemali využitie. A to napriek tomu, že ich za plnú cenu kúpili aj susedia v Českej republike. Predstavitelia armády na čele s náčelníkom generálneho štábu by však podľa ich vyjadrení takúto novú spôsobilosť privítali. Hovoria, že jeden bojový vrtuľník môže mať vo vojne hodnotu desiatok tankov a úspešné využitie bojových vrtuľníkov sme videli aj pri odrážaní ukrajinských útokov v Záporožskom smere v minuloročnej letnej ofenzíve Ukrajiny, kedy rakety z ruských vrtuľníkov Ka-52 úspešne ničili útočiace tanky. V správe, ktorá bola predložená americkému kongresu, však prišla k niekoľkým prekvapeniam. Kým Jaroslav Naď hovoril o sume 340 miliónov eur, správa hovorí o takmer 600 miliónoch. Navyše sa v nej nespomínajú ani strely Hellfire, ktorých sme nákupom mali získať až 500. Jaroslav Naď na túto informáciu reagoval slovami, že 600 miliónov eur je iba maximálna suma obchodu, ktorú bude kongres schvaľovať a na nás bude vybrať si, čo všetko chceme zakúpiť. Američania nám napríklad núkajú aj nákup náhradných dielov, ako napríklad 26 motorov. Na chýbajúce strely Hellfire v správe reagoval ďalší bývalý minister obrany Martin Sklenár so slovami, že nie je dôvod, aby strely Hellfire z obchodu vypadli a že presné znenie ponuky z americkej strany budeme môcť posúdiť, až keď nám oficiálne z USA príde. Prekážky však nevidí. Práve strely Hellfire s doletom až 8 až 11 km mali byť veľkou výhodou tohto nákupu. Zdroje z armády sa na margo potenciálneho nákupu vrtuľníkov bez striel Hellfire vyjadrili, že by išlo o výrazne horšiu získanú spôsobilosť armády v porovnaní s tým, keby vrtuľníky získame aj s týmito strelami. Jaroslav Naď tvrdí, že Robert Kaliňák chce taktiež tieto vrtuľníky kúpiť a že na ministerstve to už majú schválené. Blokuje to podľa jeho slov však Robert Fico, ktorý sa obáva politických dosahov nákupu vrtuľníkov, ktoré pred voľbami kritizoval. Aj kvôli tomu Jaroslav Naď tvrdí, že Kaliňák sa snaží presvedčiť Američanov, aby ponuka z ich strany prišla čo najneskôr.